Volgens mij. Okay. Tak, príjemné popoludne vám všetkým prajem, dámy a páni, na už tradičnej predsezónnej tlačovej konferencii FC Spartak Trnava. Tá predsezónna konferencia je z toho dôvodu dnes, vzhľadom na to, že od zajtra de facto už začíname kvázi s takými tými ostrými zápasmi, keď to tak môžem nazvať. Ja som vám rozdal papiere, dokumenty, v ktorých máte všetko zhrnuté, také tie podstatné veci, ktoré potom možno tu na tlačovke si môžeme ešte rozobrať a prípadne sa na ne môžete pýtať. Tá tlačovka by sa mohla niesť zhruba v takom duchu, že by máme tri také hlavné body, hlavné tri okruhy a tým prvým je najskôr ten zajtrajší zápas a celé podujatie k storočnici Spartaka Trnava. Vo štvrtok potom nás čaká prvý zápas druhého predkola Európskej konferenčnej ligy a v nedeľu štartujeme Nike ligu. Ja na úvod by som poprosil Michala Gašparíka, aby zhrnul to obdobie od teda konca tej minulej sezóny a respektíve od začiatku prípravného obdobia, aby ohodnotil zmeny v kádri. Nebudem teraz konkrétne tu rozpisovať, máte to všetko v tých dokumentoch, kto prišiel, kto odišiel, takže Michal, nech sa páči, na úvod tvoje slovo. Ďakujem, dobrý deň. Tak v prvom rade asi musím povedať, že sme mali výborné vytvorené tie podmienky na tú prípravu, pretože sme absolvovali kvalitné sústredenie, mali sme výborné tréningy aj teda v Slovinsku, mali sme tam výborné prípravné zápasy a mali sme kvalitné tréningy aj tu v domácich podmienkach, takže z tohto pohľadu ako tréner som určite spokojný. Tú prípravu sme modelovali tak, aby sme mali ťažkých súperov. Na jednu stranu to není ideálne, keď nevyhrávate v tej príprave, ale na druhú stranu vidíte, aká kvalita nás môže čakať, proti komu hráte, jak sa vieme v tom procese ešte posunúť a v podstate, kde sa nachádzajú tí naši hráči v tom nejakom európskom meritku a to bolo pre nás dosť dôležité, aby sme toto videli a z tohto pohľadu som spokojný. Tých príchodov a odchodov si myslím, že bolo dosť. Ja už na konci sezóny som avizoval, že môže byť táto sezóna ťažká, pretože môžu nám odísť kľúčoví hráči a to sa nakoniec aj ukázalo, pretože nám odišiel najlepší strelec Taivo, odišiel nám Savidis, ktorý bol kľúčový hráč v strede pola a v podstate aj v obrane Tvardzik, ľavonohý stoper, ktorého len tak nenahradíte, plus keď sa vám ešte teraz zraní na dlhodobejšie Štetina, tak sú to kľúčové výpadky a s tým sa snažíme vysporiadať počas prípravy a verím, že sa s tými vysporiadame potom aj v tej Európe a v lige. Nebude to ľahké ich nahradiť, ale myslím si, že priniesli sme veľmi šikovných futbalistov a zase na rozdiel od predchádzajúcej sezóny, kedy sme si dali taký cieľ, to tretie miesto a že chceme priniesť tú trofé alebo túžili sme po nej, tak vtedy sme siahli po takých skúsených hráčoch, tých 30-tníkoch a teraz to, čo sme aj v klube avizovali, že chceme trošku omladiť ten káder a to sa nám podarilo, pretože sme to namixovali, myslím si, že aj s veľmi šikovnými mladými chalanmi. Tam je jediný trochu problém pre mňa ako trénera, že som nemal všetkých hráčov od začiatku a trochu nás tlačí čas. Že jedna vec je, že dokážem sa spoľahnúť teraz na tých chalanov, jak sú Prochy a títo, ktorí s nami trénujú už dlho a potom sú tí mladíci, ktorí sú síce šikovní, ale nejsú ešte zžití s tým našim mužstvom a to si potrebuje sadnúť. Takže tam potrebujeme ešte pár dní a verím, že to stihneme čo najskôr, aby si to celé sadlo a potom bude záležať len od kvality tých hráčov, že ktorí budú mať prednosť tej základnej zostave, ktorí budú viacej hrávať, či tá skúsenosť preváži, alebo možno tí mladí, ktorí sú draví a určite majú aj oni kvalitu. Takže z tohto pohľadu som určite spokojný. Tam treba povedať, aj tu mám vedľa seba Peťa aj celé vedenie a majiteľov, že fakt vyhoveli. Fakt nám vyhoveli vo všetkom, čo sme chceli. Priniesli sme hráčov, ktorých sme chceli, ktorých sme mali aj dlhodobejšie vyskautovaných. Dokonca to neboli ani hráči všetci všetko zadarmo, čiže investovali majiteľia do týchto mladých chalanov a ja verím, že sa nám to vráti aj na ihrisku a možno časom sa nám to vráti aj do tej spoločnej klubovej kasy a to je pre mňa ako trénera také dôležité, že fakt sme ťahali za ten jeden koniec toho provazu, jak sa hovorí, takže som spokojný. Určite som spokojný s celou prípravou aj príchodmi tých hráčov. Takže asi tak.
Ďakujem toľko na úvod. Keď Michal začal s tými zmenami v kadri, tak môžeme prípadne aj nejaké otázky, ak máte na nových hráčov, prípadne na zmenu v mužstve, tak nech sa páči. Andrej Zvolenský. Mišo, tak postupne hovoril si o tých hráčoch, ktorí teda odišli a aké ťažké ich bude nahradiť. Zasa vidí sa teda asi primárne prišiel Adrian Zeľkovič, tak niečo bližšie k nemu, keby si mohol povedať, čo je to za hráča? Adriana sme videli vo veľa zápasov a máme v podstate veľa reportov o ňom a o ňom a v podstate aj na základe nejakej dátovej analýzy sme ho vybrali, pretože mal veľmi podobné čísla, veľa tých čísel má v tých rôznych metrikách lepšie ako Savi a uvidíme, jak sa to prejaví v tej slovenskej lige, ale myslím si, že mal by byť adekvátna náhrada. Samozrejme, on není jediná. My sme brali aj Bajnoviča na túto pozíciu, ktorý je výborný v ofenzíve, zase Zeľkovič je kvalitnejší v defenzíve, plus je tu samozrejme skúsený Prochy aj na túto pozíciu, takže verím, že vyskladané je to dobre a že máme tie varianty a on je práve ten typ taký, ktorý veľmi dobre pracuje s priestorom, má výborné čítanie hry. Tá postava ho predurčuje k tomu, že vyhráva tie súboje, má dlhé nohy, veľa razy to zachráni aj nejakou šmíkačkou a takýmito tými vecmi, ktoré potrebuje defenzívna šestka a je kvalitný aj konštruktívny dopredu, takže sľubujeme si veľa od neho. Podobne teda za Tajva prišiel Marko Ďuričin, tak ako si s ním spokojný z tej prípravy? Vieme, že minulú sezónu nemal ideálnu aj skrz zranenie, tak ako sa zatiaľ ukazoval v tej príprave a v tréningovom procese? To je futbalista, to je výborný futbalista. Jo, keď vidíte v tréningovom procese, tak to je fakt radosť pozerať sa. Tam trošku je problém, že mal dlhodobejší výpadok, čo sa týka nejakých herných vecí a teraz zase nenaskočil na celú prípravu. Tak ja verím, že to ešte to manko, ktoré má, určite potrebujeme dobehnúť, ale to on už dokázal, že je výborný futbalista, má výborné zakončenie, tie góly dával o veľa ťažších ligách, ako je slovenská liga, tak ja verím, že keď sa fyzicky do toho dostane a žije sa s mužstvom, že určite sa bude presadzovať aj v tej našej lige. Ešte by som sa aj na pána prezidenta obrátil, čo sa Ricarda Peňu týka, tak tam by malo ísť teda o hosťovanie. Máte to nejako poistené opciou tak, že by nám nemusel utiecť za rok, lebo vieme, aká bola situácia okolo Cabrala, ako to s ním celé dopadlo, tak ako je to teraz s Ricardom Peňom? Ricardo Peňa sem prichádza na hosťovanie a v prípade, že ho budeme chcieť, tak máme na ňo opciu, kde už je určená cena, kde sú dohodnuté podmienky a môžem vás ubezpečiť, že pokiaľ Peňu budeme chcieť, tak ho budeme mať. Je to tak poistené, že prípad Cabral sa určite opakovať nebude. A ešte spýtam, ako teda funguje spolupráca s Martinom Škrtilom teraz, lebo čo viem, tak Ricardo Peňa bol najmä jeho robota? Tak s Martinom Škrtilom spolupráca funguje dobre, ja som s ním na telefóne, takisto aj tréner, takže pokiaľ mu čas dovolí, vždy nás dojde aj pozrieť, ale toho času má on momentálne veľmi málo, už sme sa o ňom bavili tisíckrát, točí film, dovolenka, má nejaké svoje koničky plus futbal. Ja si myslím, že ten Martin odtiaľto ani nikde neodišiel. Baviť sa stále o tom, že či tu je, kedy príde, jednoducho skôr či neskôr v tomto klube skončí. Ešte posledné dve otázky, možno aj na Miša, aj na vás. Erik Daniel, okolo neho sa špekulovalo v súvislosti s Etoder alebo celým tým konzorciom klubov, ktoré teda spadajú pod MOL Group. Ako to s Erikom vyzerá a taktiež ako si Mišo spokojný so stoperským postom? Tam teda prišiel Nikolas Gorosito ako taká rýchla pomoc, ale či sa tam teda ešte hľadá stále tá alternatíva aj na toho ľavonohého stopera? Dobre. Čo sa týka Erika Daniela, áno. Bola ponuka na ňoho, ktorú sme zamietli, pretože nechceli sme si takto kvalitného hráča nechať ujsť a v podstate klub by možno aj zarobil jeho odchodom, ale nechceli sme to. Chceme tu mať kvalitu, chceme tu mať minimálne 3 fakt výborné krídla, čo je Azango, Ofori a Daniel, takže bola to priorita, aby Daniel zostal a je tu. Takže to je veľké plus. Čo sa týka stoperskej pozície, áno, rýchly transfer sme spravili Gorosita, ktorý je aj fakt rýchly, lebo prekvapil na 30-ke napríklad, že je vo svojom veku ešte veľmi rýchly a sme veľmi spokojní s ním, pretože je to mašina, je natrénovaný, verím, že sa mu budú vyhýbať zranenia a je taký aj dobrý do kabíny, pretože on je profík, on dokáže strhnúť určite aj ďalších chalanov a
zatiaľ fakt sme s ním spokojní. Čo sa týka Lavonového stopera, to už neviem, to je fakt zázrak nájsť takého chalana, ktorého by sme priniesli. Nemáme nikoho. Na rovinu poviem, nemáme nikoho, pokiaľ by sa ešte vyskytla možnosť, možno nejakého možno mladého chalaniska, ktorý bude mať perspektívu pred sebou, tak si myslím, že by sme k tomu pristúpili, a momentálne ani Koša není žiadne niečo také konkrétne, že by bol na odchode, takže neriešime to. Ďakujem. Sú ešte nejaké otázky týkajúce sa kádra, Janko? No, na trenera, na Michala. Máš teraz, keď dobre rátam, na stredové tri pozície 8 hráčov. Či ešte nejaké aj odchody z kádra uvažujete, alebo prípadne vidíš nejaké iné zaradenie na nejaké iné posty týchto chalanov? Tuším, ich je tam až 9, ale v podstate jeden z nich je Paťo Karhan mladý, s ktorým rátame do druhej ligy, a s Kubom Paurom čakáme teda, či nájde si niečo iné a že by odišiel, a plus možno ešte jedného hráča, možno z tých mladých, uvidíme, ak sa to vyvinie, možno Osený, že by išiel na hosťovanie, kde by dostal minutáž, pretože je to dôležité. My nechceme od toho hráča prísť, ale chceli by sme mu dať nejaký väčší priestor na to, aby sa mohol rozvíjať, a prípadne potom by bol ešte adekvátnejšia posila. Spomínal si, že teda treba nahradiť tých hráčov ťažiskových, ktorí odišli. To, čo prišlo v porovnaní s tým minuloročným tímom, zdá sa ti tento tím silnejší, alebo ako by si to hodnotil? Ťažko sa mi to hodnotí na základe iba prípravy. Ono uvidíme, čo je liga, pretože to sú úplne dva rozdielne svety, hrať prípravu a potom tie majstrovské zápasy, kde je tlak a jedno s druhým. Teraz, keby môžem povedať, poviem si, že nejsme slabší, ako sme boli minulý rok. Bude to záležať možno od toho, či sa nám uchytí strelecký útočník, či už to bude Ďuričin, alebo možno aj keď Risto tu zostane. To je strašne kľúčové. No ale myslím si, že ostatné pozície máme plus minus rovnaké, ak sme mali predtým sezonu. Spýtal by som sa ešte na Peňu, že ako zatiaľ vyzeral v tréningu a prípadne na ktorú pozíciu s ním rátaš, lebo našiel som o ňom, že je skôr taký defenzívny záložník. On je defenzívnejší, áno, ale je to taká typická osmička, že od 16 k 16 box box, že to vie obehať, tiež podobne ako Zelkovič, také zaujímavé odoberanie lopty má, dobre tie súboje má a tiež je konštruktívny. On aj keď si pozriete jeho štatistiky, aj keď veľa ich nebolo, ale keď si pozrieme tie na medzinárodnej úrovni, tak vždy sa okolo 90% pohybuje jeho úspešnosť prihrávok, čo je obrovské číslo na 18-ročného chalana. Takže uvidím, som zvedavý na ňo, nechcem hovoriť zase hodnotenie po dvoch, troch tréningoch, ale už tam sme videli, že určite sa nestratí v tomto mužstve. Reznik ten už aj pár minút odohral v príprave, tak k nemu pár slov, ako naplňa zatiaľ predstavy. Tiež škoda, že ho limitovalo ešte to zranenie z predchádzajúcej sezóny, že nemohol absolvovať celú prípravu, ale teraz už na konci trénoval naplno, hral, aj zajtra bude hrať s Valenciou a ešte vidíme, kde sa dokážeme s mladým chalanom posunúť, ale zase vidíme ten potenciál, ten tam určite je a myslím si, že každý ho uvidí možno už aj v zajtrajšom zápase, že je to šikovný chalan. Ešte teda k Trenčanom dvom a Zango Bajnovič, ktorí prišli, že ako zatiaľ ich vnímáš, ich prínos, či to je to, čo očakávate od nich? Pre mňa bol Zango, keď bol vo firme, najlepšie krídlo v lige. Myslím, že pod Galádom to bolo. Dal strašne veľa aj gólov, čož není ľahké zopakovať. Nemusí ich dať 10, ale keď sa krídlo dostane vám na nejakých, ja neviem, 5-7 gólov, alebo dajme tomu tých 6-7, tak už je to kvalitné číslo na krídlo a ja verím, že ten Zango je schopný sa tam dostať. Dokáže hrať do obi dvoch strán, takže pre nás je to veľká variabilita. To isté Daniel dokáže aj ofory v podstate z obi dvoch strán, takže tam máme variabilitu. A čo sa týka Bajna, ukazuje to, čo v Trenčine. Trošku má resty v defenzíve, ten Trenčín to proste neriešil, my to riešime viacej, ale zase v ofenzíve má nadštandardné veci. Takže tiež je to taká variabilita aj na tej pozícii šestky, keď potrebujeme. Ešte čo sa týka útočníkov, to možno aj na prezidenta klubu, že teda na Ristovského bola nejaká ponuka, aspoň sa tak rozprávalo a momentálne v akej je to fáze a čo ďalej z Iku Garon, či to zostane alebo ho niekam posúvať? Tak čo sa týka Ristovského, tam sme boli ochotní ho uvoľniť. Bola tam nejaká ponuka, ale tá potom jednoducho padla. Nie kvôli jeho výkonnosti, ale menil sa tam tréner. Myslím, že to bola Univerzitate a Krajova. Tam bol ten portugalský tréner a keď za 14 dní skončil, tak vlastne padla aj tá ponuka.
My sme v kontakte s dvomi ofenzívnymi hráčmi, veľmi dobrými. V prípade, že by Ristovský odišiel, tak by sme mali za noho náhradu. A čo sa týka Ikugara, tak Ikugar bude útočník číslo 3 a bude musieť do pol roka presvedčiť o svojich kvalitách a verím, že sa mu to aj podarí. Ešte sa vrátim k trénerovi. Kto bude kapitánom tímu pre novú sezónu? Tam v podstate to máme už určené, odkedy som prišiel, bude to Trnavčan, ten, kto bude na ihrisku. Ďakujem. Sú ešte nejaké otázky ku kádru? Roman, aby si sa necítil menej cenný, teda teraz. Hovorilo sa, že sa to teda výrazne omladí, aj sa to podarilo. Siri mi tu skáče. Aká je nálada v kabine, ako zapasovali tí noví chalani? Tak ja si myslím, že... Dobrý deň, ešte raz. Ja si myslím, že do našej kabiny asi není problém zapadnúť, keď sú tí chalani fajn a toto sú všetko, alebo väčšina z nich mladí chalani a ja si myslím, že rýchlo sa prispôsobujú aj našim pravidlám, aj ako funguje kabina, takže zapadnú úplne bez problémov a tá atmosféra v tej trnavskej kabine bola vždy dobrá a tak to aj naďalej bude a stále nás tam je dosť trnavákov, ktorí to budeme držať a bude to fungovať, takže je to fajn. Počas tých prípravných zápasov ste už aj skasírovali za kapitánske pásky niektorých, ale keď je to teda, povedzme, že omladenejšie, vy starší a skúsenejší, cítite takú tú väčšiu ťarchu teraz, že musíte ťahať tých chalanov, musíte im ukázať, ako toto funguje, alebo tam nie je nejaká zmena oproti predošlým rokom, alebo oproti tomu, čo si zažíval? Tak čo sa týka kasírovania, tak Miky to postupne kasíruje všetko, takže to má pod kontrolou. A tak jasne, tak vždy to tak bolo. Vždy boli v tej kabíne starší, a ktorí určovali nejaké pravidlá, ale jak som povedal, tí chalani sú veľmi fajn a sú v pohode, takže nemajú problém s ničím. A pre mňa je to veľmi dôležité, aby kabína fungovala. A keď bude fungovať kabína, tak to bude fungovať aj na ihrisku. A vždy sme to mali založené na tom, že sme mali silný tím a silnú tú šatňu, takže je to pre nás dôležité a bude to určite fungovať. Ďakujem. Môžeme prejsť k ďalšiemu bodu programu a to je program oslav storočnice klubu, ktorý je zajtra. V tých priložených materiáloch máte presne, o čo pôjde. Už od tej 12. hodiny budeme mať fanzónu pred štadiónom. Od 14. hodiny sa otvoria brány štadióna, budú tam koncerty, súťaže a teda vyvrcholením celého toho programu bude zápas s Valenciou. Ja iba tak doplním, že výprava Valencie priletí dnes o 19.40 na Bratislavské letisko. Kto má záujem, môže prísť ich privítať a bude tam priestor na nejaké otázky a rozhovory s hráčmi. Zajtra majú do poludňa 10.30 tréning tu na štadióne. Ten tréning nie je otvorený pre médiá a potom teda samozrejme ten zápas. Ja náskôr sa Michal, možno teba opýtam k tomuto zápasu. Je to viac menej generálka pred štartom, ale je to tiež zápas taký, povedal by som, priateľský. Takže ako sa ty k tomu postaviš? Bude to už zostava, ktorou rátaš do Európy a do ligy, alebo budeš chcieť dať príležitosť v takomto zápase všetkým hráčom? Alebo viacerým? Je to generálka, lebo je to posledný zápas, ale pristupujem k tomu tak, že dostanú všetci chalani priestor. Už len z toho, že my potrebujeme zvládnuť štvrtkový zápas, potrebujeme sily aj pošetriť a rozložiť teraz v tom sobotnom zápase. Takže prestriedám všetkých chalanov, v podstate aj tú zostavu. Ja nemám zostavu ešte na štvrtok, tam je strašne ďaleko ten zápas ešte, takže uvidím aj podľa tohto zápasu sa budem rozhodovať aj v podstate na základe toho, čo som videl celú prípravu a plus musíme reagovať aj na toho súpera, akým systémom hrá. Tak pristúpime k tej Valencii a verím, že to bude dobrý zápas, že tí ľudia naplnia ten štadión a že všetci budeme potom spomínať raz na tú storočnicu a možno aj na tento zápas. Ďakujem, nech sa páči, nejaké otázky k tomu zajtrajšiemu programu, respektíve zápasu, ak máte. Ja by som sa chcel opýtať, ak by ste mohli tak troška priblížiť tú genézu. Ako ste vyberali supera k tej storočnici? Ako sa postupne ten výber zužoval a čo napokon rozhodlo pre Valenciu? Peťa, to asi ty by si mohol. Tak ten okruh tých kandidátov bol širší, to musím priznať.
Boli tam rôzne mená, najskôr sme sa bavili, že bolo by dobre, aby do Trnavy prišlo mužstvo, ktoré v Trnave niekedy hralo v tých 70. rokoch, v tej slávnej ére. A pomaly tie mužstva odpadávali, niekto nemohol tedy v tom dátume, ďalší chceli prísť 29., čo už začína Slovenská liga a bolo by to 2 dní potom, jak by sme sa vrátili z lotiska, takže pomaly tí súperi odpadávali, až teda sme sa rozhodovali medzi tromi kandidátmi a nejak tak interne v klube sme sa dohodli, že Valencia by bola ideálny súper pre Spartak, nakoľko tu ešte nehrala a Valencia aspoň z nášho pohľadu je v top štvorke španielskej ligy, keď odrátame Real, Barcelonu a Atletico Madrid, tak za posledných 20 rokov bola dvakrát vo finále Ligy majstrov, vyhrala aj titul, aj španielský pohár, takže aj tie rokovania, musím úprimne ich sa priznať, že s nimi boli nejak také najserióznejšie rokovania, tam čo sme sa dohodli, všetko platilo, aj čo sa týka ľudí z marketingu, keď sa naši chalani s nimi spojili. Tam sme videli ústretovosť, za čo sa im chcem aj poďakovať a preto sme sa aj rozhodli pre Valenciu. Na základe vašich informácií prídu v najsilnejšom zložení aj s Cavanim, alebo nejak, nechcem to nazvať, že by prišli s Bčkom, ale prosto či naozaj teda vyrukujú v plnej zbroji? Podľa najnovších informácií, ktoré sme teraz dostali, tak alebo teda respektíve čakáme ešte na tú oficiálnu zostavu, tak vám neviem povedať, že či bude aj Cavani, ale prídu v takom zložení, v akom chcú, oni sú vlastne v prípravnej fáze a určite sem neprídu s nejakým mužstvom nejakej druhej kategórie. Takže Valencia sem príde v tom najsilnejšom zložení, aké má. Či tam bude Cavani, to neviem potvrdiť ani vyvrátiť, ale určite prídu v tom zložení, v akom by chceli začať španielskú ligu. Keby som sa opýtal, požadovali nejaké nezvyčajné podmienky po príchode do Trnavy, čo sa týka ubytovania, alebo ja neviem, vlastného ára nebude, alebo niečo podobné? Nie, nič také, čo by sme im nemohli splniť. Ešte raz opakujem, ďakujeme že prídu a že sú tu, alebo že teda dneska prídu a z ich strany tam neboli žiadne podmienky, ktoré by sme im nemohli splniť. By som sa chcel Romana opýtať. Roman, nepochybne je viacero fanúšikov španielského futbalu v kabíne. Kto je možno najväčší fanúšik a či je niekto, kto špeciálne drží palce Valencii? Tak asi nejakí fanúšikovia španielského futbalu tam určite budú. A či Valencii, tak to naozaj neviem. Ale my sa na ten zápas tešíme. Ono je to, každému sa podarí hrať proti takému týmu, takže bude to aj pre nás zážitok, aj pre mladých chalanov, ktorí možno ešte také zápasy ani nehrali a chceme si ho užiť a chceme teda uhrať aj čo najlepší výsledok. Ďakujem. Ešte nejaké otázky? Samo. Mišo, len v krátkosti, ty si povedal, že to prestriedaš, tá zostava, ktorá nastúpi, má tú najväčšiu pravdepodobnosť, alebo teda takto, pristúpiš na to tak, že pošleš, dajme tomu, základnú jedenásku a budeš striedať tak, ako by si striedal normálne v zápase, alebo to bude klasicky príprava 11 hore, 11 dole a podobne? Nie, úplne takto k tomu nepristúpim, len z toho dôvodu, že prišli nám sem ešte nejakí noví hráči, ktorých chcem vidieť. A viem, že prvý polčas je vždy trochu iný ako druhý, tak preto tam nejaké veci ešte nakombinujem a vôbec sa nemusí zhodovať teraz základná zostava s tým, čo bude vo štvrtok. Je to prípravný zápas, tak ja sa opýtam na rovinu, že či nám povieš zostavu, ktorá zajtra nastúpi základne. Ešte potrebujem počkať na zdravotný stav, lebo ešte sú chalani dole po tréningu, takže potom až to bude na 100%, ale taj to nemusím. Môžem ti potom povedať. Ja sa ešte opýtam na brankársky post, lebo aj smerom k zajtrajšku asi dá šítať čo najviac chalanov aj do brány, keď sa bude dať, ale s kým sa počíta do novej sezóny ako s jednotkou? Lebo ku koncu sezóny sa uzdravil do Borusov, samozrejme vieme, že Lubo už má skôr tú úlohu mentora, ale teda najmä Maťo Vantruba a Domino Takáč v minulej sezóne spolu bojovali o post jednotky, teraz je tu nová sezóna, tak ako to vyzerá? Taká zlá správa sa prihodila, že Lubo Kamejar musí ísť na operáciu s ramenom, takže on z toho vypadáva a v podstate máme, pre mňa sú to také tri jednotky, traja odchovanci, traja fantastickí brankári a chvála Bohu, toto nemusím rozhodovať ja, ale Palo Kameš.
A máme taký plán, že asi by sme skúsili model, že jeden brankár by chytal v pohároch v európskych, pokiaľ budeme, a druhý brankár by išiel ako jednotka do ligy. Takže takto by sme začali, ale hovorím, nechcem prezradzať mená. Toto je na Palovi Kamišovi, aj keď ja už to viem, ale není to ľahké. Proste máte fakt výborných troch chalanov, čo by za to iné mužstva dali, keby mali aspoň dvoch takých, my máme troch. Takže aj toto sa občas stáva, aj keď nie často, ale poradíme si. Dobre. Ďakujem. Keď sme odbehli k tomu kádru, ja som sa zabudol na Šuleka opýtať, že to je tiež nový hráč, že ako on zapadol. Tak Šulo viacej neotrénoval, ako otrénoval, to ma mrzí, pretože kedysi dávnejšie v Poľsku otrápila achilovka, teraz sa mu to znovu ozvalo. A to je v podstate niečo podobné, čo mal Erik Daniel minulú sezónu, že neabsolvoval s nami prípravu, tak uvidím, jak sa s tým Šulo vysporiada, ale on je kvalitný, on vám dokáže zahrať aj na stoperovi, aj na pravom obrancovi, je konštruktívny a je rýchly, takže tam s adaptáciou problém nebude, on pozná tú našu ligu, akurát problém je, že má teda to tréningové manko. Ďakujem. Ak sme vyčerpali otázky k téme Valencia, tak môžeme sa pozrieť na ďalší zápas, a to je vo štvrtok stretnutie prvého zápasu druhého predkola Európskej konferenčnej ligy. Budeme hrať s lotyšským tímom FC Auda. Už v útorok odlieta výprava smer Riga, kde sa aj bude hrať. Takže nech sa páči, otázky smerujúce k tomuto zápasu. Bude to vstup Spartaka do Európy v tejto sezóne? Na začiatok klasická otázka asi, Mišo, čo viete o superovi, čo od nich čakáte? Je to víťaz lotyšského pohára, aktuálne myslím 5. celok lotyšskej ligy, tak čo o nich viete? Tak ja už verím, že o nich viem všetko. Poviem skrátke. Je to najlepšie mužstvo, ktoré má najvyššie držanie lopty. Sú oveľa ešte lepší v tomto, ako dajme tomu majstrovské týmy, alebo tie dva, ktoré tam majú vrátanie Rigi, ktorá vyradila minulý rok Ružomberok. Majú vždy to držanie lopty vysoké, majú cez 500, okolo 500-600 prihrávok, majú tam 5 hráčov, ktorí sú v top 10 tej ligy, čo sa týka prihrávok, čiže úspešnosti prihrávok, čiže majú to na tom založené, a my sa potrebujeme kvalitne pripraviť, aby sme boli nachystaní na všetky systémy, lebo hrajú 4-2-3-1, 4-3-3, 3-5-2 a prechádzajú potom do 3-4-3, čo hrá, dajme tomu, Podbrezová Žilina teraz. Takže není to ľahké sa na nich, musím povedať, že není ľahké sa na nich pripraviť, aj keď možno niekto si myslí, že Lotyši, ale dlho sme neanalyzovali mužstvo, ktoré takto variabilné je v ofenzíve. Samozrejme majú svoje aj potom otvorené okienka vzadu, a ja verím, že nám práve ten ich štýl môže sedieť, založený na krátkych prihrávkach a tom držaní lopty, ale určite, aj keď sme videli Dunajskú Slovan našich zástupcov, že aké to mali ťažké, ako veľa museli behať bez lopty, a v podstate v tomto sa snažíme pripravovať, aby to nebolo o tom, že v tom prvom zápase budú mať vysoké držanie lopty oni, ale aby sme to vedeli eliminovať a potom správne do nich útočiť. A to očakávam. Čiže takýto zápas nejaký bude, ale myslím si, že máme tu mužstvo kvalitnejšie, že máme na to, aby sme postúpili, a verím, že ten prvý výsledok spravíme taký, aby sme boli o niečo kľudnejší pre to odveto, ale nebude to určite ľahké, nebude to o jednom zápase, určite to bude vyrovnané aj v tom domácom zápase, ale cieľ je určite postúpiť. Tak počúvam, keby si to mal prirovnať na Slovensku k niekomu, tak asi Podbrezová možno? Niečo tak, podobné? Keby som mal na Slovensku prirovnať, tak niečo podobným štýlom ako Trenčín alebo Podbrezová, len trochu inak zase systémovo, ale tie v podstate tá myšlienka, tie princípy sú tam podobné. Pozdravujem, otázka na Miša, alebo možno na prezidenta klubu, prečo už v útorok cestujete? Vždy sme to tak robili, že chceme cestovať tak, aby sme potom mali deň pred zápasom už kľud, a chceme tam vždy zostať ešte, aby sme
mohli mať druhý deň ešte tam tréning. Čiže potrebujeme kvalitne regenerovať, čiže najlepšia regenerácia po zápase je spánok, takže sa chalani dobre vyspia. Ráno tam máme tréning a až piatok po obede letíme, keď všetko absolvujeme domov. Čiže mali sme to aj predtým roky takto zase, plus že ten klub, vedenie nám majitelia vyhovili v tomto, že môžeme tam ísť nadlhšie a dokážeme sa potom pripraviť čo najlepšie aj na nedeľný zápas, keď začína liga. Tieto vstupy do pohárovej Európy a ligy zároveň bývajú také dvojsečné, keď sa mužstvu darí cesta pohárovej Európe, potom je to väčšinou cítiť v lige. Uvažuješ aj vzhľadom teraz na tú celkom solidnú šírku kádra, že by si tak viacej rotoval mužstvo, že iná zostáva možno v pohároch, iná v lige? Áno, vždy rotujem, to si už mohol hocikto všimnúť, že dosť rotujem. Aj hráči veľa razy sú s tým nespokojní, že keď on si myslí, že odohral dobrý zápas a síce má aj pravdu, tak ďalší zápas nehral, bolo to možno nejaký taktický, možno táto rotácia, nejaké šetrenie hráčov a teda. Takže určite to nastane aj teraz. Dobre. Ešte, Andrej? Pozeral som, že zápas by sa mal hrať na Skonto Stadium v Rige, že oni nebudú hrať na svojom domácom štadióne, pretože ten nevyhovuje podmienkam. Môže byť toto trošku výhoda? Určite to je výhoda. Nehrajú doma a nehrajú na umelej tráve. Aj to je zase výhoda pre nás, že sa hrá na živom trávniku a oni sú zvyknutí na tú umelú trávu. Ďakujem. Samo. Ešte úplne vlastne na záver odo mňa, povedal si, že cieľ je postúpiť cez nich a asi teda pravdepodobne pokračovať potom, čo to dá. Ten cieľ v líge, neviem, či zaznel, povedal si minulý rok tretie miesto a trofej, to sa podarilo. Teraz omladiť, to sa podarilo, ale výsledkovo sú tam aké cieľe do novej sezóny? To, čo povedal prezident, musí to byť umiestnenie, ktoré nám zabezpečí, aby sme tú pohárovú Európu hrali aj v nasledujúcej sezóne. A ja už som hovoril aj o pohári, ako dať si cieľ, že je tretí raz vyhrať po sebe pohár, neviem, či sa to úplne dá, ale budeme sa chcieť dostať aj v tom pohári, čo najďalej budeme chcieť v lige čo najviac skúsať tie dva naše top týmy, najbohatší a uvidíme, ak sa nám to bude dariť. Takže vlastne touto otázkou sme načali aj tretiu kapitolu a to je liga a prvý zápas, ktorý hráme v nedeľu proti Trenčínu, takže nech sa páči otázky smerujúce k ligovej súťaži. Ja to ešte tak spojím teda, že v lige samozrejme je potrebné zachytiť ten začiatok, aby sme sa mohli pohybovať na tej špici tabulky a byť v pohode, ale zároveň tento rok je pre Trnavu v Európe trošičku špecifický, pretože obhajujete koeficient zo sezóny, keď sa hrala skupina Európskej ligy. Čiže ak nechceme padnúť v tej Európe, čo sa koeficientu týka nejako veľmi dolu, tak tá sezóna v pohárovej Európe bude veľmi dôležitá pre vás, teda minimálne to leto. To je, áno, ok, jasné, ale to je dôležité každý ročník, tak pozrite, tak pred dvomi rokmi sme vypadli z Maccabi Tel Aviv, tak boli o niečo lepší, do poslednej minúty sme hrali o postup. Minulý rok podceňovaný Rakov, ktorý teraz vyklepal celú poľskú ligu, majú titul, predtým vyhrali, neviem, či dvakrát alebo koľko razy ten pohár, tú kvalitu dokazujú, tak tiež sme v podstate nemali na nich, vypadli sme v tom treťom predkole, strašne záleží od toho losu. Jako my sa tu na nič nemusíme hrať, slovenské týmy, vidíme, aké máme problémy. Dunajská už je von, Slovan, chvála Bohu, postúpil a tiež to nemal ľahké. A ja ako tréner si teraz nemôžem dať žiadny cieľ ani nejakú skupinu, my túžime po nej, prezident asi najviac, my všetci, hráči, tréneri, ale no, proste musí byť realita, kde sa nachádza slovenský futbal a klubový futbal, takže uvidíme. Ešte sme nepostúpili cez Lotyšov, nebude to ľahké a keď postúpime, tak budeme vidieť, jakého papierového súpera dostaneme a aká bude realita na tom ihrisku. Fakt. Ďakujem. Nejaké otázky ešte k ligovej súťaži? Prípadne čomukoľvek teda, ak na záver. Ja sa ešte opýtam skrátka na nejaký taký zdravotný stav hráčov, ktorí možno sa nespomínali. Štetina, ako to s ním vyzerá aj tí ďalší. Šteťo sa pomaly zapája do toho, to je veľmi pozitívne. Ten Šulek, to sme spomínali, že ešte mimo, Bolaži je jediný tak dlhodobo ešte tiež mimo. Ostatní hráči sa nám dávajú dokopy. Hovorím, trošku nás tlačí čas pri tých nových hráčoch, že potrebujeme s nimi ešte dotrénovať, alebo potrebujú teda absolvovať aj možno nejaké systémové veci, ale
Ja si myslím, že budeme dobre pripravení. Hovorím, neriešim to, že možno tie výsledky neboli ideálne, ale vieme, akých súperov sme mali. Nikdy sme nehrali odpočinutí v tej príprave, vždy sme išli v únave, vždy sme rotovali no, asi skoro 20 hráčov v každom zápase, takže tá príprava není podstatná. Podstatné je, ako štartujeme teraz. Ja sa ešte tak mimo opýtam. Dnes vlastne vyvrcholil seriál Do neba do pekla o Spartaku Trnava a celej tej minulej sezóne, tak sa chcem spýtať, že či ste už videli poslednú epizódu, keďže ste v nej všetci traja celkom hlavní aktéri. Ja som nevidel, musím si to pozrieť, som na to zvedavý, jak to skončí. Ale, a čo hovoríte teda v globále na tú celú sezónu spolupráce? Za mňa môžem povedať, že sa mi to páčilo. Takisto aj nevidel som túto poslednú časť, ale myslím si, že bude veľmi pekná. A teda chcem sa poďakovať aj televízii za to, že takýto seriál o našom klube, že vlastne vznikol tento dobrý nápad, ktorý si myslím, že bude aj pokračovať a teda takisto to hodnotím pozitívne. Ja som tiež ešte tú poslednú časť nevidel, ale teším sa na ňu, lebo bude mať krásny koniec, takže si ju rád pozriem a tiež my sme si zvykli na to natáčanie, bolo to fajn a sme radi, že aj ľudia mohli vidieť nejaké to fungovanie klubu, hráčov, trénerov, ich rozmýšľanie, takže ja si myslím, že tí ľudia môžu byť spokojní. Ďakujem. Takže toľko asi na záver z dnešnej tlačovej konferencie. A ak máte ešte záujem o individuálne rozhovory, nech sa páči po jej skončení. Ja vám ďakujem za to, že ďakujeme. Ste prišli. Ja ďakujem. A lúčim sa s vami. Verím, že sa uvidíme všetci zajtra na štadióne. Pekný deň. Ďakujeme. A musím povedať, že prvý raz výborná tlačovka, veľa otázok. Takto by to malo vyzerať.